Pánové, hezký podvečer, vítám vás na druhé části pozápasové tiskové konference. Hodnotit slezské derby s Opavou bude ten teďka domácí trenér, pan Norbert Hrnčár. Trenére, prosím. Myslím, že na tom náročnom teréne sme videli dobrý futbal, hlavne prvý polčas bolo veľa, naozaj veľmi veľa pekných ofenzívnych akcií aj z našej strany. Dobrý zadnočiaru, veľa centrov lietalo do toho golového efektu. Druhý počas to bolo skôr o tom, aby tie mužstva neinkasovali a strážili si vlastnú bránu, aj keď samozrejme by sme chceli za víťazstvom a z našej strany bola tam snaha o tie 3 body. Super dobre bránil a ten počet šancí sa už druhý počas minimalizoval. Na úvod ďakujem, teďka vás poprosím o prípadné dotazy. Prosím. Martin, ještě Deník, jak moc velká je to komplikace, vzhledem k tomu, že vlastně ta herní část, tam vlastně zbyla už jen 10 zápasů do té základní části, tak doma by se asi mělo vyhrávat. Tak samozřejmě, z naší strany tím cílem bylo vítězstvo, to nepopíráme, ale k tomu vždycky má povedať, čo povedať súper. Komplikácia. Máme bod v tabulke. Jasné, že 3 boli lepšie. Teraz už musíme myslieť na to, čo nás čaká na ďalšie kolo. Ďalšia otázka. Prosím. Michal Kosnica, Deník Sport. Jak sa vám líbili noví hráči? Ti 3, co přišli v zimě, za Humenskou. Já vravím, že z toho takého dlhodobějšího pohledu každý jeden přinese pozitivní do tohto mužstva. Já jsem někteří potřebují trošku i víc času, aby se usadili, aby naspět možno tu hernu prax získali, lebo čas ní nehrávala pravidelně, čiže toto se nedá ničím nahradit. Ale právim, že každý jeden, ja si myslím, že prinesie kvalitu a... Do tej jarnej sezóny, jarnej časti sezóny. Na frontáne dá sa říct, že vlastne první gol hodne zaskočili, když ste pak hnedka z protiútoku vyrovnali, ale přece... To bolo vo fáze, keď my sme mali hru pod kontrolou, keď sme naozaj mali veľa zaujímavých ofenzívnych akcií, keď sme sa dostávali za obranú líniu Opavy a v podstate mali s tým obrovský problém. Len sme do toho nehoteli do finály, dočali sme do gola a prakticky Opava z prvé akcie išla do vedenia, ale naša reakcia bola fantastická, že sme nespanikárili, ale v podstate rýchlo sme vyrovnali a pokračovali v tom prvopolčasom na takom nasadenom trende a dotiahnuté tam, tá lopta skákala tam na peťke a centre lietali. Bolo treba dotiahnuť do toho finále, do toho gólu. Ještě se tam na Moravce, ten vlastně nechyběl ani jeden zápas na podzim, tentokrát jste ho nechal na hlavice, z čeho proměnilo to vaše rozhodnutí, nebo cítil jste, že tam třeba nevím, čo ližo bude lepší? Sa rozhodli tak, že v podstatě pojedeme z úvodu v tomto zostavení a je dobré, že v tom mužstve je konkurencia a že aj on z Moravské naskočil do zápasu, tak bol ho cítiť a pár zaujímavých akcií tam predviedol. Čiže je to o tom vždy, že vyberáme na ten zápas a to tak, by som povedal, to najoptimálnejšie zloženie, ktorí v tom zápase môžu čo najviac pomôcť. Tomáš Wagner, po dlouhé době 90 minút, tak jak na vás působí po té zimní příprave, už je to zase ten Wagner? Myslím, že odhral dobrý zápas. Mal to veľmi ťažké tam, bolo to veľmi súbojové. Nakoľko na to už hlavne druhý polčas sa to nejak to už aj neišlo do tých kombinácií, skôr to bolo o súboji a o vyhratom súboji, o odrazené lopte, ale
Borím, v tom ťažkom takomto priestore bol schopný mu hrať veľa lobd a jasné, že to, keď hráš tréne pravidelne, keď v podstate nevynechaný o tréningovú jednotku, tak je to na ňom cítiť, že tam je tam naraz výkonnosti, je tam naraz také fyzické síly, aj sebavedomia a ja si myslím, že Tomáš si nastavil latku takú, ktorú ešte bude zvyšovať. Ano, prosím, další otáz. Tam první ta spolupráce Budinský Dukata, jak jste ji viděl v středu pole, byly tam docela zajímavé momenty. Boli momenty, ktoré chceme tam vidieť, áno, v tej ofenzíve, ktorými sa dostávali z hory, z tej ofenzíve za ten chrbát, za tú obranú líniu a veľa nábehových vecí, veľa kolmých príhrávok a veľa centrov. Len toto ešte hovorím, to stále sa opakujem, že v podstate, že to potrebujem dostať tak, aby sme to zužitkovali väčšiu efektivitu. Ešte nejaký dotaz? Pokud ne, děkujeme a za dva týdny na zápase s Teplicemi se budeme těšit. Na shledanou. Dovidenia.